Ahoj! Declare zdraví všetkých skvelých ľudí. Tak a zahráme si mety. Všetky ruky hore a poďme! Expisa, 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 expisa. Konečne sa vyexpi tak, aby si bol najlepší. Expisa, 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 expisa. Konečne sa vyexpi tak, aby si bol najlepší. Declare začal hrávať mety, všetci padli mu k nohám. Nikto, že ho tu už nedá, Ares drhol na sohám. Break a pomsta, no tí dvaja do mňa sa už dosrali. Aby som ich nezabil, to meso mi ich dali. Digi a Danko, kamoši na mety nie sú najlepší. Vylepšovať bez pergáča, to by ale nemali. Meč exorcistov presurov, má všetky skilly na P. Zurko a aura silné, ľudko padiť, aj mám silné napávať, je to skvelé, na ranu ťa rozšupeme, napís mety mám na čele, keď konoskom trasem jak žele, Ares za break boli, bola kedy najlepšie, teraz som tu ja a nikto iný ma tu nedá, poďme spolu hrávať metina. A rozjebem ťa tá, jak šupina na plus 9, kde sa duely vážne zakázané. Ja mám od adminov vždy povolené. Expisa, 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 expisa. Konečne sa vyexpi tak, aby si bol najlepší. Expisa, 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 expisa. Konečne sa vyexpi tak, aby si bol najlepší. Poďme spolu hrávať metina. A rozjebem ťa dá, jak šupina na plus 9, kde sú duely vážne zakázané. Tak ja mám od adminov vždy povolené. Bubeníček, ktorý hráč to bol? Declare. Bubeníček, ktorý hráč to bol? Declare. Bubeníček, ktorý hráč to bol? Declare. Áno, správne.